Pozerajte. Malý daný. OK. O. Povieme si koničky, ale toto sú polo tej koničky a toto sú polofek nožničky či koničky. Nebudem teraz dávať také veľké, potom je taká brána. Čakaj, tak si dám. Ty vole. Teraz vieš čo, pôjdem na hlavičku. Prečo si to dedo povedal? Do matky Pi. Natáčal som video. No, sorry ľudia, tak napísal, neviem prečo takí zlí sú. Neviem, ale prepáč do matery Pi. Prepáčte, OK? Prepáčte. Potom dedo je taký, vieš. A počuli ste to, alebo nie? Fakt. Truli melo, truli vy. Truli melo, truli pum, pum. Pum, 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 zahur. Pum, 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 zahur. Pum, pum. Zahur. Pum, pum, pum. Zahur. Pum, pum, pum. Zahur.
čo? Nie. Pozerajte. Na tú strelu silný. Na čo? Pôjdem domov, natočím ešte jedno video, ale zajtra. Keď prídem zo školy, video is back to school. Day 1. OK? To je v preložení angličtiny. Ty vole, a siečka ste nevideli? Normálne. Tu uvidíte, tu je za toto, hej. Tu je za toto, tu. A vidíte, tak. A do iče. Toto. Bože. Novka. Vy ste to fakt videli? Pozerajte ešte raz, dám to. Skúsim to. Dajte dajak do. Skúsim to. Dajte dajak do šibenice. Či do tých sieťov. Čo to je? Vidíte? Vidíte, ako sa to hýblo? No a teraz začína fúkať, ale ja som bolo zakázané uvoľnenie, fakt. Teraz. To bolo zakázané uvoľnenie. Poď. Vidíš? Vidíš, aká silný. Aký silný som. 3, 2, 1. Fakt, ja som silný. Som Ronaldo. A Ronaldo ešte není mŕtvý. Má 46 rokov. Teraz oslavuje narodeniny. Pozrite sa do kalendára. Aký maj či jún je, neviem. Ešte. Tak sa pozrite do kalendára. Alebo na mobile, keď máte takú aplikáciu. Potom asi mať toľko, čo vy máte asi. Hej! Silný. Idem spolu a ideme kopať. Čuj! Ne! Tak ne, alebo ne. Ne, je po česky a ne, je po slovensky. 3, 2, 1. Ty vole, aký gól skoro. Ty prvý 25 minút. Tak. Mám zvoli. Či mám vypnúť? Idem sa pozrieť. Koľko je minút? Zatiaľ 15. Jaj. Musím ešte napočať. To bude 21. Tak to natočím. Zase fotbal, ale keď bude tak trocha. Vidíte, ako teraz fúka takto. Nie takto. Nie taký vietor. Ale škaj. Nie. Takto. Sorry. Nie ani taký, len trocha nižšie daj. Žaky. Áno. Tento vietor. Taký príjemný. Budem hrať tak. Ale aj keď bude horúco trocha. Budeme hrať.
čare, ale nie na 35-ka, 36. Potom na 36, na 38 zomreš. Nie, na 39, potom 39 veľmi. Keď nás budú 39, musíme si zapnúť. Vieš čo? Musíme si dať na seba 30 deky a 3 kusy ľadov na seba. Strieľať. Takže tak. Teraz strieľame! Ty vole, šibenice skoro. A tá štipe. Ty vole, takú veľkú modrinu. Jaj. Nie, to nie je modrina. To je špina! Tamte! Počujeme ťa? Počujete ma? No, teraz ma počujete lepšie. Som bol ďaleko od kamery, takže preto ma až tak nepočujete.
A ja idem. No tak choď. Drž ten telefon. Budeme aj Nevedia, aspoň nebude uskákať. v našom aute. Môžeme si... Takže... Natáčali sme 22 minút. Sa ti chce, Janko, nás ísť odviesť? Čo? Tak keď vôbec príde. Poďte troška aj na vzduchu. Dobre, daj hore, okno dáme. A ja tak budem. Tam je Andy! Ten bielý, čau! Dámo, daj dole. Nie. Takto. Tu je moja škola. Nerob. Tu je No, ma moja nenatáča, ja nechcem byť na... škola. Tu je moja škola. A... Nechceš byť na videu. Na videu, to neprajem. Som ti nedala povolenie, nemôžeš ma natáčať. OK. Lebo ťa udám. Ono. Pôjdeš do basy. Všetko ma boli. Keď som zmorštená. Zajtra zase do roboty, ty, kokos normálne. Na benzínke. Hej, ale na inej. Zajtra budem na ťahanovciach. Čo? No. Jimmy Čumi, zajtra na THC som. Kde bývame? Na THC? Čo ti nepúšťa klibu? Nie. Prečo? Je naplnená? No, mám zajeby to auto, nejaké zo slivu. Daj pozrieť takomu. No, tá, jasná. Budete mať aj spredu. To hej, ale... Ja by som, Radšej spredu. ja by som to dala pozrieť. Čo možno ju len treba naplniť. To, láska, zajtra máme takú poradu z toho, Hej, či 16. Nie, 16. stredu. Jak to stredu? To je 16. nie? Hej, budúci týždeň až, ne? Prečo ja som, že ja kde mám ísť zajtra, to čo mi vrtá v hlave, že tak kde mám ísť? 17. idem na infúziu. Autu. To mi prišiel e-mail od Husárovej. Budete mať aj stadiel. Keď si predstavím zajtra túto robotu na ťahanovci, som zvedavá, s kým robím. A ešte sme tam 6. o 6. máme až. Tam žila v tom zajtra. Som
No to bola zelená vlna. Lebo sa tam zase budú riešiť hovná, upratovacie služby budú drahšie a taký fond zase. No prečo? Čo? Medzi Valalikami a Košicami? No tu teraz tak je. Čo ty si? Že mi budú tu stromy popadané, kameruj. Okej, takže musíme počkať. To bude sranda. Normálne, keď taký všimol za pár rokov, No, tornáda tu budú. no už tu vidím. Neviem, prečo tu zastavujú. Lebo tu je zmrzlina, dobrá. Ne, tu nie je zmrzlina. Zmrzlina je až ďalej. Pozerajte stromy zo vzdialky. Približím vám to. A oni budú popadané na ceste, dámo. No tak pozorujte. Dal som trocha, ešte dám bližšie. Tak. Teraz vidíte aj môjho otcové toto ucho. Môjho otca, ucho. No, môjho otca, prepačte. No a teraz povedz, že aktuálne správy sú Aktuálne správy sú, no. spadnuté stromy medzi Košicami a Padnuté stromy medzi Košicami a Valalikami. Pozabíjal. To mi Katka povedala. Ja som len rýchlo, tak. Nerob. Dobre, ale rýchlo. Už požiadnici? Pozri, hasiči sú tu. No teraz to sú tie stromy. Idú zo zasahu. Si nenatočil hasičské auto, bo máš vyhnutý mobil, kúkaj, co natáčaš. Áno. Jaj. Aj? Sme nezachytili požiadnické auto. Ale aspoň, že som to ja videl. Neviem, prečo sú tu tieto vlajky. No, lebo takto fandí takomu, komu? To je Tam. aké, Láska, Švédsko? Čo to bola za vlajka? Tu natočím. Toto je vlajky, to čo znamená? To je asi tejto obce vlajka, ne? Hej. To je ich obce vlajka, Damian. Aha. A kde budú Valaliky? Tu sme už. Ale to bude určite až na konci, Damian. A už tu možno spratali. Jimik. Čumik. Už spadnutá značka. Ty vole, tu už tak cestu urobili? Čo ty si? Čo? Prešli Valaliky? Ty vieš čítať? Hej. Ale dámo, to bolo medzi Košicami a Valalikami. Takže by sa to malo nachádzať niekde na týchto miestach. Súradnice. Nie sú tu. To je medzi nás Košická Polianka. Damian, aké budeš mať vysvedčenie? Neviem. A vidíte nejaký spadnutý strom? A spadnutý strom bude na ceste, ale určite to už upratali tí hasiči, čo tam išli. Dámko. Tak radšej pozorujte. Pozorujeme. Tu bol. Vidíš tu? Hej. Oni to už spratali, ten strom spadol, si videl? Aha. A keď aj tu spadne? No musíš dávať pozor aj tam, pozri, aký spadnutý strom je napravo, ale v lese. Hej. No, Tu tie je to nebezpečné. znilé stromy, vidíte? Vidíš tu ďalšie, pozri sa, Damko. Tie znilé. Tu. Vidíš? Tie znilé. Všade sú aj značky popadané. Všetko. Silný vietor musel byť tu.
No, tam je búrka. No vyzerá to nebezpečne. Tu tak veľa stromí popadali. A jeden už chce padať. Miau, miau. Tu je ďalší, Hej, pozri tu. sa, Jimmy. Si to dobre zachytil. Aha. Musím ísť takto tu. No, je len jak nás nastavia policajti a dnes sedíš v sedáčke, konečná. Aj tu trocha. Len trošičku. No, to už prešlo. A to akože tak rýchlo mohli? No, po tej búrke boli hneď na zásah. Aha, Objednáme ti nového Ronalda. áno. A jakej farby chceš? Real Madrid. Real Madrid chceš? Aha. Pozerám, aké číslo ti mám objednať. 132 ti objednám. Lebo ti donesiem z dovolenky zase. Nie, alebo mi objednaj. No ale taký si nedobrý, že neviem, či si zaslúžiš. A? Jimko. Aha, pozri, vidíš hasiči tu? Kameruj. Kameruj, Jimmy, čo sa tu stalo, vidíš? Tiež tu bol nejaký stromy popadané. Áno, áno. Vidíš? Aha, Dobre som to zachytil. výborne. A ďakujem, že si mi pomáhala. No vidíš. Ja vždycky pozerám do kamery. Sa mi páči, že si sa naučil tak hovoriť. Ďakujem, som si dneska to viackrát všimla. Počkaj, trochu nás dvihnem a dopredu pozerajte. 4 sekundy prešli. Dobre, už vypni, bo bardzo dlhé video budeš mať. Na čoša? Aspoň veľa. Toto bude pozerať taký dokumentárny seriál. Tá taký dlhý seriál. No, Na čo? No už tu začína búrka, vidíte? Cez toto nejde vidno, ale cez realitu áno. no, Ty vole. riadna. Tu dačo vypadlo. Ste videli ako? Potom to spomalím. Ty kde pôjdeš? Tu na? Nie, ja ti potom ukážem. Ale tu nasi... Ale tu je Slovnaft. Ja viem, ale tu nasi bola. Tu robila moja najlepšia kamarátka Zuzka, aj Stanko tu robil 3 mesiace. Koľko mesiac a pol? Aj Stanko tu robil, vieš o tom? Aha, už ja teraz to počujem. Škaj, tu da kde popatané. Nič. Damian, taký si zakrypnutý. Keď pôjdeme ešte ďalej, tak bude búrka. Ty vole, aké šarkany. Ale ja myslím tieto značky tam. Ako. Taký silný vietor, že aj auto ťahá. No, Nevie bicyklovac, potom fúka. Dačia je dobré. Jedna jaká dačia, ale nie To, čo Duster, tam je ešte hore, vyššie od strom. toho SUVčko. Vyššia rada. Pozerajte stromy okolo. Asi Booster. To už je bomb. Ale to také tvrdé auto. Polícia! Ďalší strom spadol. Však polícia išla, nie? Áno, áno. Však vždycky, keď dačo spadne, alebo sa mu dačo stane, tak vždycky príde polícia a to rieši. napríklad. Tá ty vole, to bolo. To neskoro si to zachytil. No teraz, skoro. Tu je mláka. Tak nič. Ale videli ste trocha tu tak. Asi trocha, alebo ste nevideli nič. 36 sekúnd sme natáčali. Ďalšia mláka. Podľa mňa natáčaš už 36 minút. No, To nemyslíš vážne? Už to vypni tam ja. nie. Ja ti to aj tak vymažem. A ako? Normálne. Ja to dám skôr na YouTube. A
Aj z YouTube sa to dá vymazať. Nedá. Dá? Nie. Oco ti to môže vymazať, lebo to je jeho profil. Nie, potom... Oco ani nevie, čo ty mu to tam všetko dávaš. Tam máš myšné. Bo riadne tu fúka. Fúka. Tak čudne to vyzerá. No, Jimmy. Prečo zajtra pracujem? Nevieš mi poradiť? Nie. Ani ja si neviem poradiť. Ďalšie autá. Wow. Amo, ale tu už sme v meste, tu už si sadni do sedáčky, bo tu môžu byť policajti. Aha. A najmä na Kahanovciach. Už navštevujete to tu ešte Natášu, Janko? A ani na Veľkú noc ste neboli? Všetko pomenilo, ne? Jak žili to tí, ne? Ujo, tá furt si chodili. No tá Eula, vieš, toto sa mi tak nebýva sa odbíja. Nie? Čo si? To sa vydalo. Sada, kde ja viem dať v Nemecku, či kde prici. Keď budeš 42, tak končíme. Keď budeš 42 minút, tak To končíme. tam na konzervatórium? Už je vydala? Coži? Tam sa takto trošku vedel. Ja neviem skade, ja ani ho nevidím. Zatálka. Benzínka! Mesiac! Sme blízko pri mesiacu. On sa hýbe tak rýchlo. Tam aj. Vidíte? Tam nič. Nie, to zmizlo. O špiči. Sa to rozjebal. Damo, kameruj. Dám.
nehodu, ty vole. To čo je? Trošku dosť. Janko, ty musíš ísť cez dedinu. Ja pôjdem. Ja furt tak chodím, keď čo tu má, alebo ráno, keď sú kolóny, no tam... No ale dobrá reťazovka, ty vole. No to musíme si počkať dlho, to ešte dlho budem natáčať. Tu natáčaj. A tu idú jak salení, vieš? Čo si ty? Ty vole, prosím, dajte mi za to odber a like. Ty vole, tu je ešte taká kolóna. No, lebo je nehoda. Tak to si počkáme dlho, ocko. Máme, pôjdeme cez... Pôjdete cez dedinu. No, Bo tu asi neodklonia to tú cestu tak skoro. nie, poďme stadiaľ. Nepôjdete stadiaľ, Damian. Prečo? Lebo sa nepôjdete toto. 2 hodiny domu. Cez dediny raz, dva fúkneť. Každý sa otáča. No to hej, zozadu sa každý otáča. Nevidno to až tak. Tak. Dobre sa rozpukli, no. To presne si nedali prednosť. Jak idú ku Tesku, neláska? Tam vzadu je tá nehoda. Ani už to nevidí nikto. Dí, a zasa tu vybúrajú. No ani také nerozprávaj. Ja viem, ale... Sa nehovorí. Ja chodím. To on nevie ani, vlastne netreb sa Mariny. A ty aj pestáš o tým. Ty chodíš do Bielej. A tu by ma zaujímalo, čo pristavujú, čo tu bude. Zas tu budú také obchody. A čo iné tu vedia stále? Oni to zväčšili. Však o jednu budovu. Hej, ten shopping centrum bude... Že by som si tu mohla nájsť robotu. Že im to vynáša, podľa mňa. Toto je tvoje. Toto je, jak vystúpim, dáš ocoviť. Vystupuješ? Tak. Bo ináč si zoberiem všetko. Joj, prestaň. Nebuď protivný. Mani. Ktoré je tvoje? Toto. Dobre. Mani. Aj. Mani. Budeš mať do školy? No. Wow, tu bude prehliadka Tu aut. je kostol more. Tu bude prehliadka aut. Tak asi nebude. Čaute, autička. Ďakujeme, veľmi šumne. Bye. Áno. Dámo, nezabudni, čo tu sa nedá otvoriť. Otvor mi more. Čak Stanko mi otvorí. Jaj, ty si mi To otvoril. kvôli nemu, nie, že ty. Jaj. Oco? Seď ľudia. Oco, na mani. Katka mi dala mani. Na čo? Neviem. Na. Povedala, že mám dať otcovi aj tebe, aj mne. Tak tohle je pecka. O, naložený peniaz. Nie, to ja posúvam. Oj, nemôj peniaz. Môžeš. Aha.
Kde si dal peniažky, Domko? U teba je 10. Kde? Tu. Tu. Peťka? Peťku mám ja mať. Na čo? Katka mi dala. Pre mňa a pre teba. Ty vole, také sprejer. Sprejer. Napísal spisom, ľúbim ťa. Zaspieval sprejer. Sprejer, frajer. Neotváraj okno, nie ťa napadne. Ja neotvorím. To je lepšie. Tak to je dlhé video. A čo, ideme cez dedinu? To sa brutálne tam vybúrali, nie? Sorry, že sa to tak trepe. Tá mini kolona je. Ty vieš, ako naspäť ísť? Aha, máme kalkulačku. A jo, Bobritov bandit.